15. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Štart. Ľavá 1. Pravá 1 do pravej 2. Vidíš pravú 1 do pravej 2. Bude horizont 100. Vidíš horizont, za ním 100 rovno a bude ľavá 2. Bude ľavá 2, už ju vidíš, do ľavej 3 zavrie, krátka. Ľavá 2 do ľavej 3 zavrie, krátka. Pravá 2, 100. 100 rovno vidíš, bude ľavá 3, rež zľava, ostaň vľavo. Rež zľava, ostaň vľavo. Pravá 5 do ľavej 6. Pravá 5 do ľavej 6. Do ľavej 6, za ňou 50 rovno. Pravá 5 cez horizont. Vidíš pravú 5 cez horizont. Vynáša, za ňou ľavá 3. Ľava, bacha, ľava 3 do ľavej 5 bordel, ľava 3 do ľavej 5 bordel, potom pravá 3-3, pekne, pravá 3-3 brzdí, pravá 3-3 brzdí, ľava 1 do ľavej 3, už vidíš ľavú 1 do ľavej 3, pravá, bude pravá 2, 20, ľava 2 než zľava, za ňou pravá 2, horizont správa, 20, pravá 3 krátka, ľava 3 jesovite, pravá 2, 50, zady 50 rovno, horizont pravá 1 do pravej 3, ľava 1 ignoruj, prepáč, pravá 3, ľava 1 ignoruj, 100 cez horizont, 50, do pravej 2, do pravej 2, 50, pravá 3, ľava 2 dlhšia, horizont 100 cez most, potom do horizontu brzdí a potom bude ľava 1, 3, 100 cez most, horizont brzdí, ľava 1, 3, 20, pravá 3 do ľavej 2 ignoruj, pravá 4 bude, horizont full za ňou, horizont full a potom kopec dole, bacha, reže po ľavu 3, bacha, ľava 3. Dáva 3, potom 20 rovno, pravá 1, 200 full, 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 potom bude pravá 1, vidíš pravú 1, 150, ľavá 3, 4, 150 a bude ľavá 3, 4. Už ju vidíme, ľavá 3, 4, do pravej 3, do pravej 3. 20, pravá 1, vidíš pravú 1, za ňou horizont, pravá 1, 3. Pravá 1, 3 cez horizont, potom 50 rovno. A toto tu kto urobil? 50 rovno do ľavej 1, režiu, režiu, 20. A potom pravá 1, krátka. Pravá 1, krátka. Horizont, ľavá 1, vjazd do dediny. Ľavá 1, vjazd do dediny. Wow, vjazd do dediny. Ľavá 1, krátka, retarder, pravá. Skoro to retarder, nevadí, dobre, dobre. Retarder, do ľavej 4, ľavá 4. 100 rež, 100 rež. Po kultúrak, pri kultúraku, pravá 2. 50 pomôcť, retarder bude, retarder, ľava, prava, retarder, ľava, prava, pekne, poď, full 50 most a potom bude prava 1, vidíš pravú 1 a potom bude retarder, ľava, prava, ľava, sorry, prava, ľava, prava, tak, prava, ľava, prava, 100 cez most, ľava 2 utiahne, za mostom ľava 2 utiahne, horizont, vidíš ľavu 2, horizont, 150 rovno, a vidíš pravú dvojku, 50, a potom je ľava 3, vidíš ľavu 3, 20, ľava 2, 50 most, prava 4, prava 4, 200 cez pravú 1, ľava 1, a potom bude pravá 2 pri Ježišovi, pravá 2, potom 50, ľava 1 rež, a potom bude pravá 4 most, pravá 4, už vidíš, pekne, 20, soda 20, ľava 1 rež, a potom bacha, horizont, brzdí do pravej 2, brzdí do pravej 2, ľava 2, 50, ľava 3, 4 uťahuje, ľava 3, 4 uťahuje, za ňou 100 rovno, cez pravú 2, 100 rovno, cez pravú 2, bude pravá 2, už ju vidíš, za ňou 200 rovno, a potom ľava 1, ľava 1, pekne, ľava 1, 20, horizont, a za horizontom ľava 2, 3, 4, ľava 2, 3, 3, zavrie 4, 2, 3, 3, zavrie 4, poď, za ňou pravá, 3,
zavrie 4. Pravá 3 zavrie 4. Pravá 3 zavrie 4. Pekne, cieľ. Prešli sme cieľom, zvolníme.